Pokiaľ veríš Boha, tak je dôležité, aby si robil to, čo ti Božie slovo hovorí, že máš robiť. A čo ma voláte, Pane, Pane, a nečiníte, čo hovorím. Každý, kto prichádza ku mne a čuje moje slová a činí ich, ukážem vám, komu je podobný. Podobný je človekovi stavajúcemu dom, ktorý kopal a išiel hlboko a položil základ na skale. A keď prišla povodeň, oborila sa rieka na ten dom, ale nemohla ním pohnúť, pretože bol dobre založený na skale. Ale ten, kto počul a neučinil, podobný je človekovi postavivšiemu dom na zemi bez základu, na ktorý sa oborila rieka a hneď sa zrútil. Pád toho domu bol veľký. A preto rob to, čo hovorí Božie slovo, pretože tí, ktorí milujú Boha, tak dodržujú jeho prikázanie a tie prikázania nie sú ťažké. Boh to robí všetko pre naše dobro, pretože vie, čo nám vie pomôcť a vie, čo nám naopak vie ublížiť. Keď miluješ Boha, dokáž mu to aj tými skutkami lásky, že robíš to, čo má rád a že ho poslúcháš. A nezabudni, že Boh je verný a odpláca vernosťou, keď ty si verný tiež. Pošli toto video niekomu, kto potrebuje počuť toto povzbudenie, nezabudni si ho uložiť a taktiež sleduj tento profil, aby ti neuniklo žiadne nové video.